11. Nie. Nie, niekde bola chybička. Poďme, milí priatelia, šancu má ďalší volajúci. Poďme, milí priatelia. Dostala som pokyn z réžie, že odpoveď nebola správna. 200 eur stále čaká na svojho výhercu. To je dobrá správa pre vás ostatných, ktorí možno ešte čakajú, váhajú, či to niekto uhádne, neuhádne. Halo, dobrý večer. Dobrý večer. Takže číslo 1, 3, 4, 5, 6, 7, 11. Počkám na pokyn. Veľmi dobrý pokus, ale toto nebola správna odpoveď. Iná je tá správna odpoveď, ktorá je ukrytá v obálke, takže 220 eur, ako som už na začiatku spomínala. Za každú nesprávnu odpoveď sa navyšuje výherná suma o 10 eur. Takže poďme, milí priatelia, kto ďalší? Kto ďalší sa mi dovolá? Kto ďalší možno navýši výhernú sumu alebo si zoberie tieto peniaze? 220 eur je zatiaľ ponúkaná suma za správnu odpoveď, za správne číslo alebo jedno číslo, pod ktorým sa schováva správna dopravná značka. Správne zakreslená dopravná značka. Možno 1, možno 2, možno 3, možno 12. Ja neviem. To musíte vedieť vy. Halo, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? 1. Áno. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11. Počkám si na pokyn z réžie. Nie. Ani toto nebola správna odpoveď, ale 230 eur je možná výhra pre ďalšieho volajúceho. Halo, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? 11. Len 11. Halo, počujeme sa? Áno. Len 11? 11. Nie. Režia mi hovorí, že nie, 11 nie je správna odpoveď. Poďme, milí priatelia. A 240 eur. 240 eur je ponúkaná suma pre ďalšieho volajúceho, ktorý povie správne čísla. Ešte raz opakujem, za každú nesprávnu odpoveď sa navyšuje výherná suma o 10 eur. Halo, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? 11. 7. 8. Všetko? Dobrý večer. To je všetko? 11. 7. 8. 10. 9. 4. 9. Milí priatelia, nie. Je mi to ľúto. Nesprávna odpoveď, ale 250 eur. Ponúkaná suma pre ďalšieho volajúceho, ktorý vy poviete správne čísla. Vidím, že naozaj zapájate aj známych, možno priateľov, že sa snažíte, hľadáte, to ma veľmi teší. Halo, dobrý večer. Halo. Áno, vaša odpoveď? Čo sa deje, prečo skladáte? Halo, dobrý večer. Dobrý večer. Jednotka, trojka, štvorka, peťka, sedmička, osmička, devina, desina, 11, 12. Počkám, režia mi hovorí nie, takže priestor má ďalší volajúci a 260 možná výhra preňho, ak mi povie tie správne čísla. Poďme, milí priatelia, kto ďalší sa dovolá. Halo, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Poprosím odpoveď. Áno. 3, 7, 10, 5 a 1. Počkám na pokyn z réžie. Nie, ale 270 eur.
Opäť navyšujeme o 10 eur za nesprávnu odpoveď. Poďme, milí priatelia, kto ďalší sa mi dovolá. Poďme, milí priatelia. Ja odpoveď nepoznám, nemám vám ako pomáhať. Halo, halo, dobrý večer. Halo, halo. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Číslo 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9 a 11. Nie, režia mi hovorí, že toto nie je správna odpoveď, ale 280 eur. 280 eur pre toho, kto mi povie tie správne čísla. Halo, halo, dobrý večer. Halo, halo. Počujeme sa? Áno. Áno, vašu odpoveď poprosím. 1, 7, 11. Ani toto nie je správna odpoveď, ale 290 eur. Navyšujeme na 290 eur pre víťaza. Halo, halo, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? 11. Poďme rýchlejšie. 1. Áno. 2. 3. 11. Všetko? To je všetko. Nie. Milí priatelia, 300 eur. 300 eur pre víťaza. 300 eur pre toho, kto to uhádne, kto mi povie výherné čísla, pod ktorými sa ukrývajú len správne dopravné značky. Halo, halo, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Moja odpoveď je 1, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12. Nie. Veľmi dobrý pokus, ale ani toto nie je správna odpoveď. 310 eur pre toho, kto mi povie správnu odpoveď. Milí priatelia, poďme, motivácia sa stále zvyšuje. Verím tomu, že teraz to sa mi dovolá, mi povie správnu odpoveď. Poďme, milí priatelia, verím tomu, že väčšina z vás absolvovala vodičské skúšky. Že väčšina z vás má doma vodičák v peňaženke, možno auto. S dopravnými značkami sa stretávame každý deň. Halo, halo, dobrý večer. Dobrý večer. Číslo 1, 3, 5, 7, 9 a 11. Nie, 320 eur. Poďme, milí priatelia, priestor ma ďalší volaj.